video klikli, lebo toto je môj kauši 2. Takže, keď vás to tak bavilo, je to moje najkonejšie video, tak môžeme začať. Takže, náš kauš je tu. Takže, je to Lukáš Pilárik a prezývame ho Kamukuk, to bola jeho kanál, ale on ho nemôže mať, takže ho nemá. Takže, začneme sa pýtať, čo robíš rád vo voľnom čase? Tak hrám asi na PlayStation 4 Skate, to je Skate bodka konkrétne, to je Áno. vlastne jak Skate 4. Sice je to nedokončená hra, ale baví ma. Skateboarduješ tam vlastne s kámošma. Dobre, Robíš ale tam nejaké tričky teraz a tak. skús o inej hre. Teda o inej hre, ale A co ešte okrem toho hrám na gitare jasné. Takže a teraz, a jazdím na skateboarde, no. to je super. Teraz, aká je tvoja obľúbená farba? Moja obľúbená farba je černá. A aký máš rád akože taký koníček, kde sú, Koníček však- nie hru, No, gitaru mám koníček. takže gitaru. Alebo ešte chodím na hasičský krúžok, alebo ešte mám aj redakčný, kde vlastne na prvej základnej škole vytvárame školský časopis. A to ešte, a ešte techniku tvoríme svet, to tam vlastne sme v dielni a vytvárame rôzne produkty. Super! A chodíš hrať niekam, alebo sa hrať, lebo bicyklovať, alebo skateovať, alebo tak, chodíš niekam rád? Chodím niekedy akože cez leto v Kunove, tady máme také ako keby rampy sa to dá nazvať, tak vlastne to. A keď tak, neviem, tady po ulici, keď tak sa vozím na skateboarde, na bicykli, na kolobežke. Jasné. Takže, toto bude všetko. Pozdrav! A pozdravujem a ja. Dajte